Tak čaute ľudia, dnes sme v miestnosti v búdisku z odpadu. Dnes je Biela noc, 30.9.2023 a akurát sme v miestnosti, kde je tu takýto strom. A toto je odpad vyzbieraný za jeden deň a iba v Bratislave. Toto sú ale iba plasty. Môžeme vám ukázať, keď pôjdeme späť. Tak už môžeme ísť, ja myslím. No. Krajšie ako normálne. To je asi strašne na Vianoc som mala tu sú rôzne fľaše. Nebier to zle, ale fakt. Rôzne fľaše, naozaj. Všetko z odpadu smradlavého, špinavého, preto to tak smrdí, cítiš? Všetky tie vody, raje, Coca-Cola, toto všetko je. Aj tuto Coca-Cola. Aj tuto plasty. Tuto zase sáčky. A to všetko je z kočiek. To sú kocky. A z toho... A to sú pokladené na sebe. A sú aj tuto takto uviazané. A vinil. Tuto sú tiež rôzne. To je smrad, čo? Ty mamko? Tak, sáčky. A už sa zblížime von, tak už sa poponáhľame, aby sme pustili ďalších ľudí. A dovidenia. Čaute.